Ahojte jednorožci, vítajte pri ďalšom videu. A dneska to bude video s témou Takí ľudia existujú. Áno, existujú. Na začiatok vám poviem svoj príbeh, ktorý sa viaže s touto témou. Ide o to, že ja študujem v krásnom meste zvané Košice. A tam, ak sa chcete niekde dopraviť, musíte ísť zväčša autobusovou alebo inou verejnou dopravou. Takže som išla na dané miesto autobusom. Predtým, ako som do nastupovala, som však stretla pár ľudí z mojej školy. A tak sme do autobusu nastúpili spolu. A ako som tak nastupovala pomaličky, nič netušiac, tak som si sadla na jedno sedadlo. Aha, dajte, čo sa stalo? Dávam na to 3 sekundy, ale to určite neuhádnete. Dobre, neuhádli ste. Tak vám to teda poviem. Stalo sa to, že som si sadla na sedačku a zrazu pod sebou cítim niečo mokré. Bol to hrozný pocit. Navonok som nemohla dať nič najavo, pretože tam so mnou boli ľudia z mojej školy a samozrejme nemohla som povedať: Viete čo, trošku je tu mokré podo mnou, neviem či sa niekto pocikal alebo čo to má znamenať. Tak som teda tíško sedela a snažila sa rozmýšľať, čo tá záhadná tekutina môže byť. Poviem vám takto, dodnes som to nezistila a ani to zistiť nechcem. Ale sú len dve možnosti. Buď to bol vyliatý alkohol, alebo sa na to miesto niekto vycikal. No a samozrejme, kto si do toho nesadne? Takže toto bol môj zážitok. A na túto tému viažem toto video. Takí ľudia vlastne existujú. Áno, viem, zamýšľam sa často nad tým, že ako môžu takí ľudia existovať. Napríklad ako ja, ako môžem existovať, ako môžem žiť, keď sa mi stávajú takéto veci. A keďže sa mi stal takýto zážitok, tak vám chcem sprostredkovať aj iné veci, ktoré som napríklad našla. Takže pozerajte sa. Naozaj som netušila, že existujú také ľudia, ktorí vedia alebo sa nejakým spôsobom snažia rozosmiať britskú stráž. You're beautiful! Beautiful! You're beautiful! It's true! Yes! Chudák ujo on. On bol z toho celý hotový. Už sa vám určite veľakrát stalo, že ste sa rozprávali sami so sebou. Stalo sa vám to? Pretože mne áno. No Zika, tak čo, kedy natočíš ďalšie videjko? Neviem Zika kedy, ale mohla by som dnes, pretože už dlho nejaké nebolo. áno, to ste nemali vidieť. Ak ste náhodou nevideli takého človeka, ktorý trpí samomluvou, pozerajte sa. Áno, aj taký človek alebo ľudia existujú. Ďalšou skupinou ľudí sú ľudia z takej nemenovanej relácie. A na tejto relácii som sa ja vždycky proste smiala aspoň z jedného človeka. A vždycky som sa zamýšľala, ako takíto ľudia vlastne môžu existovať. Čo robí človek, keď nebdie? Prosím? Čo robí človek, keď nebdie? Keď nepije? Nebdie. Nebdie. Nebdie? Tak slope. Ja. Keď bie? Keď bie, tak sa snaží, kde najlepšie nachňapať. Keď som videla túto bitku, tak som si povedala, takí ľudia naozaj existujú. V tejto bitke ide vlastne o to, ak som to dobre pochopila, že jedna rodina súperí proti druhej rodine a začali sa biť o pozemok až tak, že si skoro vytrhali vlasy. Bolo to naozaj strhujúce. Veď sa sami pozrite. Je to tvoje? Ukáž to mi! Je to tvoje? A papíre! Vládi, čo sa dáče! Papíre! Ty! Papíre! Vládo! Vládo! Až do takejto podoby sa dostal spor dvoch rodín o pozemok po tatranskej obci Vrbov. Pre televíziu Unicorns, Lady Ziková. Jednorožci, ak sa vám toto video páčilo a pobavili ste sa pri ňom, nezabudnite hodiť like. Napíšte mi dole do komentárov, akých ľudí, ktorých ste nevedeli, že môžu existovať, ste stretli napríklad vy. Najviac mi samozrejme pomôžete s dielaním tohto videa, takže zdieľajte videjko, prosím. Prosím. Dobre, budete ho zdieľať. Ďakujem vám veľmi pekne. No a ja sa s vami lúčim. Bye, Unicorns!